No toto tiež. Liza Robertson, letuška spoločnosti Qantas, nemohla uveriť svojmu šťastiu, keď zistila, že jedným z cestujúcich je aj skvelý anglický herec Ralph Fiennes. Počas niekoľkohodinového letu sa letuške podarilo s hviezdou zblížiť až tak veľmi, že sa zavreli na WC, kde sa hlučne oddávali svojej vášni. 15 minút na toalete však pripravilo Lizu o miesto, tak jej treba, lebo spoločnosť Qantas ju za hrubé porušenie predpisov prepustila. Toto je vylúčená vec. Viete, kto je Ralph Fiennes? To je... Nevieme, ale WC na lietadle to poznám dôverne. Neverím tomuto veľmi. Neverím. Je to špeciálna vášeň, teda čo tam sedeli na striedačku? Alebo čo? Nejde o to. Zase sa na to pozeráte z nejakého praktického, priestorového tohto, ale však to je herec, ktorý hral Almášiho v Anglickom Pacientovi, Heathcliffa v Burlivých výšinách. Ten predsa nemôže na záchode. Na záchod, alebo Tak môže, ale čo tam robí? Tie filmy tomu čo sa robí na záchode? Pacient, výšiny, burlivé. Pozrite, je to úplne jasné. Počas niekoľkohodinového letu sa jej podarilo s hviezdou zblížiť. To znamená, že ona rozprávala, alebo 20 000 slov, rozprávala a on už bol z toho tak hotový, že potom podľahol. Že musel použiť vece. Musím si odskočiť. A ona No jasné. ja idem s vami. To nemohla nám robiť. Penny, Marian, buď je to vymyslené, alebo ja lietam s leteckou spoločnosťou. Ja ti donesiem je to, ale nerad ti beriem ilúzie, stalo sa to. A on to Ty ako to môžeš... Bol pri tom. Ako hovoria v Prešove, staloše. Uverte mu. Ja si tiež myslím, že sa to stalo a tiež si myslím, že to sú tie turbulencie, ktoré bývajú v lietadle, že to nespôsobuje nejaká atmosférická zmena, ale nemravné letušky. Považujem za vyslovene nespravodlivé že prepustili letušku. Dobre, je tak. Prečo? Ešte aj Ona má ďalší iné herci veci môžu na lietať. starosti. Ja ti ešte pridám, čo sa tam stalo v tom WC. Nechcem už nič počuť, Ja ti to ale... musím povedať. Keď došlo k tomu zblíženiu, tak ten Fiennes nepoužil žiaden ochranný A prostriedok. toto už zas ako môžem vedieť? Lebo to... Použil, že vraj zarigloval. Tá letuška povedala, že ju to veľmi, veľmi prekvapilo, lebo práve letel do Indie robiť kampaň za bezpečný sex. Toto už je vymyslené, naozaj. Už nebudem už... Chápem, Verte jak mi. venerolog povedal, keď sa ho pýtali, že či sa dá pohlavná choroba chytiť na záchode, on povedal, dá, ale je to nepohodlné. Som len chcel povedať, že tie prevádzkové dôvody, tie sú podľa mňa najväčším problémom, lebo keď ste leteli lietadlom, viete, že na WC má problém jeden človek sa vtesnať. Keď sa tam narvú dvaja, tak naozaj neexistuje nič iné, len spoliehať sa na turbulenciu. Ja ti nechcem brať ilúzie, Ale už Lenka, ste mi ale zobrali aj všetko. Redford chodí na záchod, aj Labuda, aj Danča. Vy do lietadla? Čo je najbližšie? Milí priatelia, hlboko zranená Heathcliffom sa s vami lúčim. Dúfam, že na budúce budeme končiť pravdivou témou, Marianko, a nejako veselšou. Už teraz sa na to teším. Vlastne všetci sa už teraz na to tešíme. Dovidenia, majte sa pekne.